Vám sa ešte nechce spať? Vidím, okále máte ako lampáše. Tak dobre, prečítame si buví rozprávku, aby sa vám po nej sladko búvalo. Dobre sa prikryte, nech vám palec na nohe nevykúka spod periny. A počúvajte. Napísal Daniel Hevier. O ufíkovi, ktorý nechcel zaspať v lietajúcom tanieri. Vo vesmíre letel tanier a v ňom traja cestovatelia. Tatko Ufo, mamina Ufina a synček Ufík. Leteli zo zdielenej hviezdy, ktorá má také krásne meno Proxima Centauri. Tak ako ty chodíš na prázdniny k babke, oni sa vybrali na vesmírny výlet k nám na zem. Malý ufík bol však nepodarený. Nechcel sa uložiť do spiaceho vaku. Máme pred sebou dlhú, dlhočiznú cestu, vysvetľoval mu tatko Ufo. Musíme ju prespať, aby nám rýchlejšie utiekla. Nechcem spať, odvrával Ufík. Chcem sa pozerať z okna. Vonku je tma, upozorňovala ho mamina Ufina. Budeš sa báť. Ufík sa zasmial. Kdeže? Už som veľký ufón. Pozrite, aké mám dlhé tykadielka. Rodičia Ufóni mu však prikázali, nevymýšľaj, prehltni uspávaciu tabletku. Neviem, ako sa to robí, vyhováral sa Ufík. Takto, povedal tatko Ufo a prehltol tabletku. Takto, ukázala mu mamina Ufina a prehltla ďalšiu tabletku. V tej chvíli obaja Ufóni zaspali to je príma, potešil sa Ufík. Len si spite, ja budem riadiť náš lietajúci tanier. Môžete sa spoľahnúť. A hneď začal stláčať gombíky. Stlačil červený gombík a... Bíž, lietajúci tanier poskočil do výšky najmenej 20 metrov. Stlačil modrý gombík, lietajúci tanier sa prevrátil hore nohami. Stlačil zelený gombík, a zrazu sa otvorili vonkajšie dvierka. Brr, to vám bola zrazu vnútri zima. Ufík začal drkotať zubami. Okolo práve letela jedna kométa. Chlapče, rýchlo zatvor dvere, lebo zamrzneš, poradila mu dobrácky. Nevieš ako, odsekol Ufík a stláčal gombík za gombíkom. Ale ani jeden nebol ten pravý. To sú nezodpovední rodičia, pohoršovala sa kométa. Pustia decko na takú nebezpečnú cestu samé. Nie sú nezodpovední, iba spia. Kométa strčila dnu chvost a oboch ufónov pošteklila pod nosom. V tej chvíli boli prebudení. Tatko UFO vyskočil a i našiel správny gombík na zatváranie dvierok, len len, že nepricíkol kométe chvost. Tak, a teraz do postele, prikázal, prikázal Ufíkovi. Ufík zaliezol do spiaceho baku. Leteli, leteli, leteli a leteli. Tatko Ufo, mamina Ufina a synček Ufík. Jedného dňa doletia určite k nám, na zem. Dobrú noc, Ufík.